ideme vlastne k tomu, k tej francúzštine, hej. Ako to vlastne vzniklo to, že ste začali spievať vlastne po francúzsky, hej? Aké to je, keď, ako viem, francúzsky neviete, ako to vlastne funguje, ako to je možné vôbec? Ja si vlastne spomínam, ako Miria posielala skladbu od Anne Sila, Demain de l'eau, a mala za sebou krásny príbeh, mala krásnu harmóniu a veľmi som si ju obľúbila v tej dobe, aj dodnes ju mám veľmi rada. A vtedy som si vravela, že ja to dám, pretože to je väčšinou to, čo si poviem, že ja to zvládnem. A začala som na tom pracovať. A netrvalo to dlho, lebo nejakým činom to počujem. Mám tu možnosť počuť ten prízvuk. A za týždeň, dva som to priniesla na hodinu. Nikto tomu neveril. No. Ja si texty vždy prekladám, aby som vedela. Niekedy až od slova do slova nech viem o každej frázi, o každom verši. Takže problém v obsahu určite by nebol. Demain de l'aube, à l'heure où Blanche accompagne, je partirai, vois-tu, je sais que tu m'attends. Dobre, zastavíte. Čo som spravila? nie, bacha, s to francúzštinou ti teraz poviem. Neviem, objavuje sa mi tam v poslednej dobe to ťo. Je sais que tu m'attends. Až neprehnať, neurobiť z toho slovenské ťo. Je sais que tu m'attends. Ono je také zamatovejšie, to není to ťo, hej? A sa ti to tam nedostalo, preboha. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul âme connu le courbé, les mains croisées, triste, et le jour pour moi. Ako vznikol tento nápad vlastne venovať sa tým francúzskym veciam? Tak našla som v podstate súťaž, ktorá mala názov Spievam po francúzsky. Zaujali ma aj propozície, aj obsah tej súťaže. No a keďže ja som mala nejaké dotyky, čo sa týka mojej hudobnej kariéry s francúzštinou, tak v podstate vďaka určitým sluchovým a jazykovým predpokladom mi vyšlo, že by práve Karolina mohla ísť na túto súťaž. A našla som v tom čase aj tú skvelú jednu pieseň od Anne Sila, Demain de l'aube, ktorá má veľmi zaujímavú históriu vôbec ako pieseň a nesmierne zaujímavý obsah. Autorom je textu Victor Hugo a Anne Sila ho zhudobnila. A Karolíne sa veľmi táto vec zapáčila. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de verre et de broyer un fleur. Nie. Chcem ti iba povedať, že či si niekedy počula Milesa Davisa na trúbke hrať. Počula som. No, toto je to miesto, kde by to také malo byť. Čím viacej priblížiť ten, ale do budúcna nemusíš to ako do zajtra do čím farebnejšie a čím viacej sa priblížiť ako keby ako spevačka tej trúbke toho Milesa Davisa. To je presne to miesto, kde by to bolo very fine. No. No, lenže teraz musíme ísť od začiatku. Mezzo forte, alebo ideš potom forte, fortissimo. Tak pozor, nerobiť veľký náraz zvuku, lebo keď ti vystrelí zrazu čosi, tak je to také, vieš čo myslím, že cez crescendo áno, cez decrescendo tiež áno, ale aby ti nevystrelil, že zrazu je tam nejaký tón, ktorý že, vieš ako. Je partirai, vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul inconnu le dos courbé, les mains croisées et tristes, et le jour pour moi sera comme la nuit.
bolo to pomerne komplikované, pretože hudobný sprievod zabezpečuje violončelo a na základnej umeleckej škole v Žiari nad Hronom sa violončelo nevyučuje. Tak sme hľadali, že ako vôbec k tomu pristúpiť, keďže samozrejme sprievod hudobný alebo inštrumentál vôbec neexistoval k tejto piesni, ako sa toho zhostí. Takže som zase strávila pomerne dosť času akousi základnou notáciou alebo harmonickou orientáciou pre to violončelo a oslovila som moju priateľku, hudobníka, ktorého si nesmierne vážim, Magdušku Hianíkovú Borákovú, ktorá široko ďaleko bola jediný violončelista, ktorý to bol ochotný hrať, ale samozrejme tiež, keď zbadala ten sprievod, lebo on je nesmierne komplikovaný, tak sa troška aj zlákla a povedala, že sa do toho pustí. A to bol taký prvý základný predpoklad úspechu vôbec celého k zvládnutiu tej piesne. No, toto je dobré tempo. Nedáte mi ešte nejakú rýchlu rozcvičku? Hlasovú? No. Mali ešte večer skúšku, vieš, Martine? No potom už sa rozbehol ten rýchlik, ako ja vravím, no a napredovalo celé to naštudovanie tej piesne. No a myslím, že sme boli veľmi dobre pripravení, takže potom sme podali aj prihlášku a zúčastnili sme sa teda tej súťaže. Tá súťaž je taká celkovo veľmi nevšedne koncipovaná, lebo vlastne najskôr prebiehajú niečo ako národné semifinále, ktoré aj to samotné prebieha ako samostatné jednotlivé súťaže, kde sú vždycky víťazi. No a potom je národné finále a nasleduje vlastne medzinárodná časť, kde už prichádzajú aj z iných krajín do tej súťaže, takže asi tak. No a Karolina sa stala vlastne víťazom národného finále a potom vlastne v tej medzinárodnej súťaži takisto zabodovala a skončila na druhom mieste. Ako teraz to bolo emočne veľmi dobre, hej. A je táto by som celé brala ako nahrávku, ale je tam jedna pasáž, kde si taká, že ideme mini do na milimetru. Nie, nie, nie. Nie, nie, ešte predtým tá jedna, ale však tá jedna. Ale tak, že proste v tejto emocii, keď pôjdete, tak je to super. Demain de l'aube. Alors, Blanche, tu l'accompagnes. Je partirai, vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir dehors, sans entendre aucun bruit. Demain de l'aube, alors, Blanche, tu l'accompagnes. Je partirai, vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je n'en regarderai ni l'or de soie qui tombe, ni les voiles à loin descendant vers la fleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de verre et de brouillard en fleurs. Ako sa dostala k svojej skupine? Myslím, že to tiež bolo práve cez túto skladbu? Áno, to bolo cez túto skladbu a bolo to minulý rok v lete, kedy som bola na súťaži Spievam po francúzsky
a bolo to už, myslím, nejaké finále súťaže v Banskej Bystrici a tam vlastne náš bicista Oliver ma uvidel a hneď mi prišiel podať vizitku po mojom vystúpení. No tak a potom sme sa skontaktovali a ja som sa rozhodla, že to teda skúsim. Ja som sa to dozvedela tak sprostredkovane v podstate od Karoliny, že ju oslovila akási kapela z Banskej Bystrice a ja hovorím, dobre, nehovor nie, kým to neuvidím. Tak v podstate som sa pozrela na YouTube na ich nahrávky a veľmi ma zaujali, lebo gypsy jazz style nie je príliš frekventovaný žáner na slovenskom trhu a tak v podstate som jej doporučila, že áno, že môže to byť veľmi zaujímavé. A tak začala vlastne ich spolupráca a samozrejme to bola len môj pohľad, ona už myslím si, že bola rozhodnutá, takže tak. Je to určite iné ako len s klavieristom alebo len s gitarou. V čom je rozdiel tej spolupráci? Čo je rozdiel? No, v tom, že napríklad v kapele nerozhodujem príliš o chode skladieb, ale za to, ako vždy mám možnosť povedať, či sa mi to páči, či by som to chcela hrať alebo nie, ale dáva mi to taký nový pohľad na hudbu, pretože toto je oblasť hudby, do ktorej som nikdy nejako nebola zainteresovaná. Ale tá spolupráca je veľmi, veľmi iná ako s klaviristom. Je tam viac názorov a sme dosť temperamentní a taktiež vyžaduje to odo mňa inú takú technickú znalosť. Keď hráme a jednoducho ten hlas musí trošku prebiť celý ten zhluk, tú harmóniu tých nástrojov, tak vlastne mne to ako spevačke dáva veľmi veľa bytie s tou kapelou, pretože sa mi otvárajú také možnosti, ktoré som vtedy veľmi nevyužívala. Hlasové možnosti, myslím. Ako je to s repertoárom pre kapelu? Tam to vlastne vyberajú aj oni, tam musíte robiť nejaké kompromisy, alebo tam ako to funguje? Vyberáme to spoločne. Ja veľmi, veľmi voči skladbám, kde spievam, nenamietam, iba pokiaľ sú to nejaké technicky nezvládnutelné skladby pre mňa, tak iba vtedy, ale vždy je to na základe toho, že si ju zahráme, niekedy si ju dáme do inej tóniny, aby sa mi to lepšie spievalo. A keď ani to nepomáha, že to neznie napríklad dobre, tak skladbu vylúčime. Spoločnosť každoročne robí prehliadku nových tvári. U teraz tu máme 4 účinkujúcich. My sa za každým tešíme, že uvidíme nové tváre, lebo sme zvedaví na svojich nových kolegov. Dúfam, že nám predvediete to, čo čakáme, to znamená dobrú muziku. Skupina, ktorá má veľmi progresívny názov, volajú sa Gypsies and Gajos. Boli ste na festivale Mladé jazzové talenty. Tam ste mali vystúpenie so skupinou. A aké to tam bolo? Ako sa vám tam vystupovalo? Vystupovalo sa podľa mňa príjemne.
Bolo to dobré prostredie, aj tí ľudia boli takí, boli ochotní nás celkom počúvať, čo na súťažiach niekedy nie je úplne samozrejmosťou. A viem, že pre chlapcov to bolo možno trošku také, ešte sa tak oťukávali, lebo to bola ich v podstate prvá súťaž. Ty už si skúsená. Áno, ja už som ich mala za sebou veľa. Pre mňa to bolo viac koncert ako súťaž. Mm-hmm. Ja som vždy tak aj svoje súťaže beriem. Lebo vtedy nemá to mať prečo stres. No, takže bolo to príjemné prostredie a obišli sme aj s dobrými cenami, takže sme spokojní. Účasť na tom festivale hodnotím určite ako fajn skúsenosť pre celú kapelu, ktorá inštrumentálne je na tom vynikajúco. Hej. Potrebujú získať v podstate skúsenosti, čím viacej hrania, čím viacej účasti na takýchto prehliadkach alebo festivaloch, tým im to viacej dá, tým budú viacej oťukaní. Ešte stále to celé obdobie, keď spolu kooperujú, považujem za také úvodné, hej, ale myslím si, že je to hudobne veľmi kvalitné a hlavne zaujalo to aj porotu a spevacký výkon Karolíny na tej súťaži bol naozaj excelentný. Potom bolo vlastne nejaké to hodnotenie od tých odborníkov, čo tam boli a o tebe sa vyjadrovali, pokiaľ som si všimol, len pozitívne, aké to bolo, keď takí ľudia ako, už neviem presne, kto tam bol, z hlavy, hej, ale povedzme Peter Lipa, títo jazzmeni starí, a keď hovorili o tebe len superlatívo, ako sa to počúvalo? Bolo to zvláštne, bolo to veľmi zvláštne pre mňa, pretože ja som v tejto branži, ešte nováčik v tejto jazzovej. Ale je to veľmi potešujúce a je to veľmi motivujúce pre mňa ísť ďalej a naozaj pokračovať. A mám istý cieľ, ktorý by som chcela naplniť. A toto bolo veľmi, veľmi povzbudzujúce počuť. Ako to na teba pôsobili, keď tie osobnosti, čo tam boli, tie jazzové, Peter Lipa a ostatní, keď hodnotili kapelu a vlastne aj Karolínu, a myslím, že o Karolíne sa vyjadrovali len pozitíva, ako to na teba, ako vlastne tí, čo si ju k tomu priviedla, ako to na teba pôsobilo? No samozrejme, no však čo ti budem klamať, že ako pedagóg, že ma to len vždycky teší, takéto odozvy, ale hlavne že tie roky práce a celá tá vlastne perióda medzi nami dvomi, že má takýto charakter úspešný, zatiaľ treba zaklopať. A verím, že teda prídu ďalšie výzvy. Také osobné ceny. Karolína Kantorová dostane cenu ako objav festivalu. 150. Tak a teraz máme ešte kolektívne ceny pre tri skupiny. Skupina Gypsies and Gajos za presvedčený kolektívny výkon. Thank you.
ak by sa mi podarilo, tak by som veľmi rada chcela ísť študovať kompozíciu. Ak nie, tak nevadí, určite by som šla na vysokú školu a budem pokračovať pravdepodobne v gitare. A pouvažujem ešte nad spevom, ako to nejako sklbiť dohromady. Karolina má práve tú úžasnú schopnosť, že sa stále vyvíja. Hej. Do akého bodu sa to dostane, tak to ešte netuším, ale stále tam vidím ja z môjho pohľadu ešte možnosť technického rozvoja, hlasového fondu rozvoja a celkového hudobného cítenia a samozrejme aj ten repertoár, čím viacej nahliada do rôznych žánrov a čím viacej sa stretáva s rôznymi podobami hudby, tým ten diapazón hudobný jej vzrastá. Takže ten vývoj u nej a progres je ešte na dlhú a dlhú chvíľu možný. Je to štýl hudby, ktorý nie je moc komerčný. Myslíš, že môže takáto hudba zaujať aj širšie publikum? To je vôbec otázka, že čo v umení, hej? Buď urobíš tie kompromisy, alebo ich neurobíš, hej? Som veľmi rada, že ten repertoár alebo to vyhľadávanie hudby zo strany Karolín je také, aké je a že si ide svojou cestou, razí si ju a začínam to čoraz výraznejšie vnímať, že má svoj určitý hudobný názor. To je dobre. Potom samozrejme vznikne nejaký program, vieš asi, akú má hodnotu. On je umelecký nesmierne, začína byť vysoko. A teraz je otázka, že do akej miery si to nájde publikum. Ale keby sme sa tým zaoberali, nemá to význam, hej. My musíme proste, alebo ona by mala hlavne ísť po tej kvalite. A toho diváka by si to malo nájsť. Zvyčajne si to aj nájde, hej. Samozrejme, nebude možno také početné, hej. Nebude to masovka, nebude to mainstream, ale každopádne bude to divák, ktorý je ochotný a chce počúvať túto hudbu. Aký cieľ? No, chcela by som byť jazzová speváčka, ale nie v tom slova zmysle, v akom sú brané väčšinou jazzové speváčky. Chcem si z jazzu vyňať takú tú smelú improvizáciu, skety a potom to nejakým spôsobom pretaviť možno aj do vlastnej tvorby a dať to niekde, kde by to ľudia vôbec nečakali. Chez la campagne, je partirai, vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne, je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul inconnu le dos courbé, les mains croisées et tristes, et le jour pour moi sera comme la nuit. Demain de l'aube, alors blanche la campagne, je partirai, vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne, je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je n'en regarderai ni l'or de soie qui tombe, ni les voiles loin, les sons d'un verre à fleurs. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de verre et de broyer en fleurs. Do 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 do
de l'aube, alors au blanc je l'accompagne. Je partirai, vois-tu. Je sais que tu m'attends.